Aprílovej chladnej noci postavili do pozoru množstvo ovocinárov na celom Slovensku, ktorým prízemné mrazy môžu zničiť celú úrodu. Aj vo Veselom a Borovciach každoročne zápasia s týmto problémom a nebolo to inak ani tento rok. Piatok nad ránom, keď teplota klesla na minus 3 stupne Celzia, rozľahlé sady broskýň a marhúl sa rozžiarili tisíckami plamienkov z parafínových dôz. Na záchranu úrody bolo nasadené aj zariadenie na protimrazovú ochranu, tzv. Zahmlievanie alebo zadimovanie potravinárskym glycerínom, ktorého však účinnosť znižoval vietor v záhonoch. Podľa Mariána Vargu celý proces bol nakoniec účinný a škody na úrode nevznikli. Jedným dychom však dodáva, že nočným mrazom ešte nie je koniec.